Nestáva sa často, že posledný tím hokejovej ligy vyhodí svojho najproduktívnejšieho hráča. Tomášovi Mikušovi sa to však stalo v Českom Zlíne. Po zmene trénera prestal cítiť dôveru nového vedenia a ubúdal mu aj čas na ľade. Ako k tomu došlo a čo ho teraz v najbližších dňoch čaká, prezradí v dnešnej relácii Fair Play. Ahoj, vítam ťa. A hneď na úvod vlastne taká nepopulárna otázka, teda čo sa stalo v Zlíne? V podstate bolo to komplikované a úprimne poviem, že nie som človek, ktorý by sa nejakrát vrtal v takýchto negatívnych veciach a hovoril nejaké stále veci. A poviem na rovinu, ja už som sa k tomu vyjadril raz a v podstate to bolo také, že bolo tam nejaké nešťastné vyjadrenie zo strany Zlína. Ja som len cítil potrebu sa k tomu proste raz vyjadriť, dať nejaké svoje stanovisko, dať ten pohľad z druhej strany. A to si myslím, že je férové a asi ďalej by som sa k tomu nevyjadroval už teraz akože do ďalších médií alebo ďalších rozhovoroch, ak sa teda neurazíš, ospravedlňujem sa, ale už je pre mňa v podstate akože uzavreté a už len hľadím dopredu a čo bude ďalej, takže asi tak. Vrátil si sa do Karlových Varov, kam si do Zlína vlastne odchádzal. Aké bolo privítanie na známej adrese? V podstate ja už tu som prvý deň, ja už mám dvojfázové tréningy za sebou ráno a odpoludňa, takže to privítanie bolo úplne super. V podstate, ako hovoríš, ten návrat do známeho prostredia je vždycky fajn, keď tam človek pozná nových ľudí, keby ma ten Zlín vymenil niekde, kde idem do nového, možno nikoho nepoznám, tak predsa len je to ťažšie a takto ja tu stále, predsa len to je pol roka dozadu, čo som odišiel, takže ja tu mám stále veľa priateľov, kamarádov, vlastne známych, poznám to prostredie a ten návrat bol akože fajn, všetci ma privítali úplne super, boli nadšení, boli šťastní, že som sa vrátil, takže je to tak, ako hovoríš, no to je len pozitívum, poznám ľudí okolo toho hokeja, vlastne ten realizačný tým tam, takže toto je super, no. Uzatvárate elitnú 20-ku najproduktívnejších hráčov Českej ligy. V 20 súbojoch ste dosiahli 17 bodov za 3 góly a 14 asistencií. A tak ma zaujíma, že či v Karlových Vároch vás nabadajú k tomu, aby ste v tom pokračovali. Na jednej strane som rád za takýto ako podarený štart do tohto ročníka z pohľadu individuálnych štatistík, ale na druhú stranu ma mrzí, že sme vlastne v Zlíne nemali dobrý štart tímový, pretože vždy je to lepšie a vždy proste človek má radosť z toho, keď ten tým šlape, keď sa vyhráva, keď sa môže tešiť so spoluhráčmi z víťazstiev, takže to trošku mrzí, ale samozrejme som rád a dúfam, že to v tom budem pokračovať, lebo predsa len od útočníka sa vždy čaká aj toto, takže, ale čo sa týka toho, ešte som sa nestihol takto nejak baviť s vedením alebo s trenérom, to určite prídu nejaké rozhovory, ale zatiaľ uvidíme. Ja dúfam, že budem čo najlepšie hrať a prinášať to najlepšie do tímového výkonu. Už som vlastne hovoril o tej výbornej forme, ktorú máš. Zaujímavé, že či ťa kontaktoval niekto z reprezentácie, nakoľko teraz je prestávka pred nemeckým pohárom. Ja o ničom neviem, vôbec o ničom neviem a ani nebola v podstate žiadna komunikácia. Samozrejme, sledujem to. Sen každého hráča je reprezentovať svoju krajinu. Ja tiež to berem ako najvyššiu poctu reprezentovať Slovensko, takže budem robiť všetko preto, aby som sa do repre dostal, pretože je to predsa len môj sen, takže dúfam, že sa mi to ešte podarí. Po minulej sezóne si odišiel z Karlových Varov do Zlína kvôli tomu, aby si bol bližšie slovenským hraniciam. A prečo? V podstate tá moja situácia, rodina, že sa nám narodili dvojičky a chceli sme byť bližšie, to je, tým som sa netajil a to aj sme si vlastne chlapsky sadli, porozprávali sme sa o tom tu vo Varoch, keď som odchádzal, oni moju situáciu pochopili, povedali, že boli by radi, keby som zostal, ale že to chápu. Takže teraz, ale to je hokejový život, že zase to vyšlo, že som tu naspäť. Bohužiaľ, ten byt, čo som tu mal, už voľný nie, samozrejme, to už je pol roka dozadu. Ale zase sa aj mne maličko zmenila situácia, že deti sú už trošičku väčšie, začali chodiť, takže už sa poobzerám po niečom inom, kde by mali trošku viac priestoru, takže
Takže momentálne hľadám a dúfam, že čo najskôr prebehu pár dní niečo dobré nájdem, aby som ich sa mohol vlastne rodinu presťahovať a aby sme tu už mohli byť spolu. Hokej je fuška, ale to sú aj deti, tak ako sa ti možno zmenil život za ten čas? Čo si sa stal otcom? Je to veľká zmena, akože vlastne ten život bez detí a potom s deťmi je to úplne, úplne iné. Ten život sa totálne zmení, ale ja si to užívam veľmi. Je to pre mňa, je to samozrejme fyzicky náročné, keď sú nejaké horšie noci, že človek sa nevyspí tak, že musí stávať k deťom a aj tí dní, keď vlastne sa chcú stále hrať, príde človek unavený z tréningu alebo zo zápasu, ale ja si to užívam veľmi, lebo je to proste pre mňa také psychické vlastne z toho hokeja, že úplne dokážem vlastne sa odreagovať a človek príde domov, vidí tie šťastné tváričky, jak sa usmievajú, takže pre mňa to je úplne akože topka, takže ja si to užívam moc. Brat Jura je oporou majstrovského Zvolena. Sledovali ste minulej sezóne a prípadne sledujete aj v tejto, ako sa mu darí? Tak ja som ho sledoval aj Zvolen, jak vlastne hrali, my už sme potom mali po sezóne, takže ja som to v podstate sledoval len doma z gauča, tak držal som mu palce, sledoval som všetky zápasy a samozrejme, že som mu gratuloval, aj sme spolu oslavovali, aj sme mali takú menšiu oslavu vlastne, že keď prišiel pohár, keď doviezol do Skalice, takže takú menšiu rodinu, ale aj s kamarátmi. Samozrejme, takže to sme oslavili, to sa musí, to majstrovský titul je veľká vec, je to veľký úspech, takže musí sa to oslaviť. Aký veľký vplyv mal Juraj na tvoju kariéru? No, v podstate už od malička, akože to bol dôvod, prečo ja som sa vlastne dostal k hokeju, že hral hokej on a ja som si to chcel skúsiť tiež a pre mňa bol od malička veľký vzor, je o 6,5 roku starší, takže pre mňa bol veľký vzor, vždycky som rád sledoval jeho zápasy už v mládežnických kategóriách, potom ako začal hrávať váčku, takže som ho vždy sledoval, snažil som sa kopírovať veci, čo robí on, pýtať sa ho na to, ako čo nechať si poradiť, takže to bolo takto. No a potom mali sme to šťastie, že sme hrali spolu vlastne na Slovane, sa nám podarilo hrať rok spolu a potom ešte v Olomouci, keď sa vrátil po zranení. Takže to som mal radosť, že som mohol byť pri tom, keď vlastne tú sezónu, jak sa vrátil po tom ťažkom zranení, takže som rád, že sa nám to podarilo a častokrát hokej rozoberáme zľava správa, poradíme si teraz už navzájom, ja jemu, on mne, takže to je super. No. Vážne zranenie mu spôsobil v roku 2012 na majstrovstvách sveta, kde Slovensko získalo striebro, Kanaďan Ryan Getzlaf a odvtedy vlastne mal obrovské problémy a na 2 roky v roku 2015 a 2016 musel prerušiť kariéru. Bavili ste sa možno o tom? Jakože ja ani nikto iný si to asi nevie úplne dobre predstaviť na vlastnej koži, čo on musel zažívať a tak ako hovoríš, proste bol to asi najväčší úspech jeho kariéry, proste to je to už len ten zážitok a vlastne byť na majstrovstvách a dostať sa do finále a získať medailu, je to niečo úžasné, ale bolo to vykúpené fakt ťažkým zranením, bolesťou a určite to muselo byť psychicky náročné, to si asi nevie, ako hovorím, nikto predstaviť ale som na ňo hrdý, že dokázal toto všetko ustáť a po 2 rokoch sa vrátiť, to ako veľký klobúk dole, to by málo kto si myslím dokázal a mal vôbec tú vôľu a chuť sa takto dať dokopy, zabojovať a ešte sa vrátiť vlastne do profesionálneho športu, takže klobúk dole a no, bola to asi taká určitá daň možno za ten úspech, ktorý len tak niekto nemá. No. Zahrali ste si spoločne v drese Slovana a potom aj v drese Olomouca, ako si spomínal. A zaujímavá ma, či ešte do tretice sa vám to podarí a či možno by si rád s bratom ešte niekde zahral spoločne. Ja dúfam, že si ešte zahrajeme spolu v jednom týme a úplne ideálne v jednej lajne. Predsa len málo kto má takúto možnosť, že má brata, ktorý hraje na profesionálnej úrovni tiež a ale ako hovoríš, no, muselo by sa viac okolností zísť, predsa len on hraje na Slovensku, ja v Čechách,
Takže uvidíme, čo nám život priniesie. Hokejový život je nevyspytateľný, ja som si to zažil teraz na vlastnej koži, takže uvidím, ale určite rád by som si s ním zahral v jednej peťke. Zachytil si dve smutné správy, ktoré vlastne otriasli slovenskou hokejovou scénou o úmrtiach Borisa Sadeckého a Dušana Pašeka mladšieho? Strašne ťažko sa mi na to odpovedá, lebo je to fakt sú to tragické správy ešte takto po sebe a samozrejme úprimnú sústrasť rodinám a čo k tomu povedať, je to fakt tragédia a k tomu sa snad ani nedá nič povedať, no je to proste smutné. Ďakujem Tomášovi Mikušovi za jeho zaujímavé postrehy. Nie, za čo, rado sa stalo. A verím, že sa uvidíme aj pri ďalšej relácii Fair Play.